Áno, čo si zabudla? V lome pri Rohožníku sa práve našlo mŕtve telo dievčate. A máme istotu, že je to Juliana? Ešte nie. Dobre, ideme tam. Vysvetli mi, ako je možné, že matka prestane milovať svoje dieťa. Otázka je, či ju vôbec niekedy milovala. Mala pri sebe doklady? Nie. Ani ruksak, čo bol na zázname. Zo stanice. Príčinou smrti je pravdepodobne bodná rana v oblasti hrudníka. Tie šaty jej stiahol vrah? Určite ju nebodol v podprsenke. Ale krv je rozmazaná. Tak v tom prípade chcel zahladiť stopy, alebo ho to vzrušovalo. Hodil ju z hora. Hej. Na chrbte a bruchu má aj staršie jazvy. Môže byť, že stýranie? Niektoré jazvy sú staré roky. Nejaké obranné zranenia? Žiadne. Vrach ju útokom prekvapil. Podľa povoleného rigor mortis tu leží tak 3-4 dní. To znamená, že ju museli zabiť už v ten deň, čo odišlo z domu. Vzala si všetko. S odchodom to musela myslieť vážne. Asi je obľúbená hračka. Oči mi určite bol často. Prečo odišla práve teraz? Pochybujem, že sem v noci prišla sama. Žiadne doklady ani peňaženka. Mohli ju ukradnúť už predtým. Jedne v autobuse, ale... Pochybujem, pretože podľa času na bankomate ho ledva stihla, takže... Muselo je to zmiznúť tu. Tak stôb je tu kopa, ale aj tak bude väčšina patriť miestnym. Tak ja dúfam, že nájdeme aj tie páchateľové. Ja viem, že si optimistka, Zuzana. Ale pozor na falošnú nádej. Musíme zistiť, kto ju videl posledný. Ideme do tej krčmy. Dajte si jednu rundu na mňa.